Opatrenia sa majú sprísniť. V hre je aj zákaz vychádzania, ktorý sa má ešte špecifikovať, aby sa eliminovalo riziko šírenia nákazy. Po pondelkovom rokovaní vlády o tom informoval minister zdravotníctva Marek Krajčí. Záväzné uznesenia vlády majú prijať na stredajšom rokovaní vlády. Skúška najdlhšieho trolejbusu mestskej hromadnej dopravy sa skončila úspešne. Mega trolejbus si hravo poradil so všetkými ostrými križovatkami a bez problémov zvládol aj úzke bratislavské uličky. Dopravný podnik plánuje nakúpiť 16 vozidiel, ktoré by sa mohli v prevádzke objaviť do roku 2023. Nahradiť by mali súčasné vozidla na linke 201. Dopravný podnik Bratislava ukončil rekonštrukciu električkovej trate a jej okolia na Americkom námestí. V úseku už premávajú električky, pričom linka 3 sa po dokončení rekonštrukcie vracia na pôvodnú trasu Rača, Blumenthal, Americké námestie, Petržalka. Odstránili sa aj billboardy na múre Univerzitnej nemocnice na Americkom námestí. Pri jazere Veľký Draždiak už roky chátra areál, kedysi využívaný návštevníkmi jazera na oddych. Nedávno získal kladné záväzné stanovisko mesta projekt na jeho premenu s názvom Južná pláž. Kým časť obyvateľov chce, aby sa tento priestor zmenil, časť obyvateľov proti nemu spísala petíciu. V Rakuňa zriadila mobilné odberové miesto na testovanie antigénovými testami v zdravotnom stredisku na Čiernovodskej ulici. Otvorené bude do 28. februára 2021 v čase od 10. do 18. hodiny. Počas víkendov a sviatkov je zatvorené. Odberové miesto pre bezplatné testovanie spustili aj Vajnory. Nachádza sa v areáli Alviano na hádzanárskom ihrisku. Otvorené bude v pracovných dňoch od 10. do 14. hodiny a po obedňajšej prestávke od 15. do 19. hodiny. Počas vianočných sviatkov, konkrétne od 24. do 27. decembra, nebude odberové miesto v prevádzke. Bratislavské bábkové divadlo prvýkrát vo svojej histórii vydáva vlastné darčekové poukazy. Dáva tak možnosť obdarovať blízkych a počas pandémie podporiť kultúru na Slovensku. Poukazy môžu využiť diváci do konca roka 2021 na všetky plánované predstavenia.